Máš to ešte raz povedať? Emo, vieš o čom je emo? Tomáš, emo je o tom, ty si nadrbaný a preto tomu nechceš vyrozumieť. Presne tak. Máš to ešte raz povedať? Nie, už to nie. Že on je čistý emáč. Áno, ja. Ale ty si to povedal predtým o sebe. Tina, ako sa im menom voláš? Svitekova. Ale ty jak sa svojím menom? Ty čo nevoláš Svitekova, čo dávaš? Normálne meno. Tina. Miša? No? Čau, nechcete ti dojsť do... No povedz to prosím ťa, Maťko. Pre mňa to povedz ešte raz. Prosím. Vieš, to bude ako vyznanie lásky, chápeš? Ne, a správne. Vyznanie lásky. No. On je emáč. Maťko. Povedz to. Nech som po 6, po 7, po 9, po 12 bodkách viem, že on je emo. Viem to. Na ten účet, úplný emo účet. Viem to proste, že on... Ale Máťo, povedz to ešte raz, prosím, zopakuj to. Môj najlepší striko. Ja, to je môj najlepší synovec. To je môj Chápeš? lebo som povedal Chápeš? synovec. No, ale mám ťa rád. Mám ťa rád. To chce pusu. Tak, zase, my sme chlapi, takže sa len To je také emotívne. Vidíš, Janáči? Emotívne. Emotívne. Sme emo. Emotívne. Ty sme emo. Čo? Čiže ty vne emo, hej? Čiže vne, ty emo. Ty vne emo. Emotívne. Ty vne emo. Máťo, povedz prosím ťa to, čo si povedal pred týmto videom. Už to zabudol. Raz, dva vie, každému bude kúkať toto video. Ja nepijem. Prepáč, Mika nedojde. Prečo? Ne, lebo vraj nemá čas a frajerov, posledná ale vodka. musíme teda vieš čo, zistiť. Najlepšie jeho, jak brzdí vodku pivom, prosím ťa, lebo... Počkaj, to si musíme pripiť najprv. Nemusíme, dávaj. No pozor, to je moja. Čo robíš? Nazvie a... Papu! Na zdravo! Tomáš si nadrbaný jak čínka. Hej to. Ale ty. To my je nadrbaný ako ty. Vieš čo, ja navrhujem, pôjdeme my dvaja za Myškou. Pôjdeme teraz do Stormu a dáme si COD. Som hovoril, že je nadrbaný jak čínka. No, čo? Ty na zdravie... To priznanie z neho už nevypáčiš, podľa mňa. Tak. Tina, prosím ťa. Ne, toto nenátačaj. Emotívny. Proti, ale počúvajte. Všetkým, ktorí kúkajú toto video, predpokladám, že ona to dá na YouTube, hej? Takže emo je proti tomuto. A proti tomu, jaký som teraz, takže... A drogy nemáš, takže... Ukáž na mňa. A proti jemu. Tomuto. Nehovorím. Tina, To pevný emáči sa hodili máš to prehovor. Opýtaj sa jej, ak by sme náhodou my dvaja boli skorej cez Tokio spolu, ako... Perč. No, Skôr my dvaja spolu Ale cez to ťa je Tokio. počuť. Vieš o tom? to je Kačne, ja to... Vieš o tom? Nie, ale že ty o tom vieš. Viem. Mika, Tina. Ja ako dozor. Ja ako dozor. Pustu ti nemám dať. Ne, počkaj, to môj strika však... Keď spolu budete... Tina, ty máš počúvam. No. Povedz ty Tak ako ju pozdrav odo mňa, povedz, že pozdravujem Miša, Ako dozor? to je frajer. Neviem, no. Že pozdravujem svojho učiteľa japonštiny. Krásne zlá vec. A nech mi zavolá, keď sa budeme chcieť, keď to Keď budeme to chcieť budete stretnúť. stretnúť, hej. My sme emotívni. Emo, aj ty v ní, chápeš? Počkaj, kde to máte? Vy máte to Na Maťarovej. Počuť, to nejak dlho točíš. Hej, ja viem, ale ja si Tina. nech to povie ešte raz. Čakáš, čo? Povie to až keď... Počúvaj, máte Tina, ja ti skúšky tam, poviem. kde Áno, ste hej, boli. hej. Nech. A okolke. Počkej, ne, prosím. Ja nepoviem. Tina, okolkej? Od pol 5. do 6. Dobre. Ja poviem to, že raz za rok si vypijem a poviem preto, že som so strikom a s kamarátom. So strikom, lebo ho mám rád. A som ne. Tak ale to je iné, Tina. pozor. Tak povedz Mike, že tam budem, dobre? Tak dojdem. Od pol 5. do 6. to máte?
Moja. Ona ťa točí, ale nevníma Hej. ťa. Hej, od pol 5 do 6, ja som Takže to od 6. budem na tomto. Od 6. budem na dvoroch. Dojdite tam obidve. Však dvory sú hneď tam na stavu. Pondelok. O 6. tam buďte a ja sa tam s ňou stretnem. Dlho som s Nikou nebol a chcem sa s ňou Choď počítať. dole k Šarišu, hej? Počkaj, ja musím niečo povedať. Ja chcem len povedať, že pred začiatkom tohto videa Maťo povedal, že priznáva, že je emo. Že je emo. Soky emo! Straight edge PTV, kurva. Zastav to, lebo ti dojde Priznal to. pamäť. On to